Tí, ktorí nikdy neodišli. Na okraji lesov, ďaleko od civilizácie, stojí stará psychiatrická liečebňa. Pred rokmi tu došlo k nevysvetliteľnej tragédii. Počas jednej noci zmizli všetci pacienti aj personál a budova bola uzavretá na neurčito. Hovorí sa, že budova si vyžiadala ich životy a teraz obývajú jej steny. Miestni sa tomu miestu vyhýbajú, pretože počuli príbehy o hlase, ktorý volá ich mená, a o postavách, ktoré sa objavujú v oknách, keď sa zotmie. Skupina 5 mladých ľudí, Samuel, Katka, Martin, Zuzana a Tomáš, sa rozhodne, že tam prenocujú, aby dokázali, že ide len o mýtus. Prinášajú kamery a nahrávacie zariadenia, pripravení zaznamenať všetky paranormálne javy. Sú si istí, že všetko je len výplod fantázie a chcú svoje zábery zverejniť na YouTube. Keď prichádzajú k budove, atmosféra je mrazivá. Na oknách vidno pavučiny, dvere sú pootvorené, ako by čakali, že niekto vstúpi. Vo vzduchu je cítiť zatuchnutý pach smrti a vlhkosti. Vstupujú dovnútra a odrazu sa ozve tiché buchnutie. Dvere sa za nimi same zavrú. Všetci sa len nervózne zasmejú, no postupne začínajú cítiť, že nie sú sami. Liečebňa je rozľahlá, chodby sú dlhé a tmavé. Svetlo batériek odhaľuje staré postele, rozbité okná a obrovské škvrny na stenách, ktoré vyzerajú ako zaschnutá krv. Martin sa snaží upokojiť ostatných, no každý krok, ktorý spravia, znie, ako by ich niekto sledoval. Zrazu počujú tichý šepot. Je to ženský hlas, ktorý sa ozýva z jednej z iziel. Vráť sa, potrebujeme ťa. Katka sa strhne. Tvrdí, že hlas volá jej meno. Nikto iný to nespozoroval, no ona prisahá, že to bolo skutočné. Rozhodnú sa ísť ďalej. Zrazu sa stane niečo nečakané. Všetky svetlá na ich baterkách začnú blikať a vypínajú sa. Počas niekoľkých sekúnd sú ponorení do úplnej tmy. V tej tme počujú kroky. Nie ich kroky, niečo beží smerom k ním. Samuel rozsvieti baterku a stuhne hrôzou. Na konci chodby stojí postava s dlhými rukami. Tvár má skrytú v tieni a predsa cítia jej chladné oči, ktoré ich prebodávajú. Postava sa nehýbe, no náhle sa pri ich pohybe roztopí ako tieň v podlahe a zmizne. Nikto nechápe, čo práve videli. Zuzana začne kričať, pretože niečo pocíti na svojom ramene. Keď otočí hlavu, vidí odtlačok ruky, ako by ju niekto chytil. Nie je tam však nikto. Okamžite sa rozhodnú ísť späť, no vtedy zistia, že dvere, ktorými prišli, sú uzamknuté. Za nimi sa ozýva neľudský nárek, ako by tisícky hlasov plakali súčasne. Pozerajú sa na kameru a zrazu všetci uvidia niečo desivé. Vo videu sa za nimi zjavujú siluety ľudí, ktorí tam nikdy neboli. Postavy začínajú vychádzať z temnoty. Nie sú to ľudia. Sú to duše tých, ktorí sa nikdy nevrátili. Majú prázdne, bledé tváre, oči, ktoré nikdy neprestali plakať. A ich telá sú pokrútené bolesťou. Martin zrazu padne na zem. Jeho tvár bledne a začne chrčať, ako by ho niečo dusilo. Ostatní sa snažia ho zdvihnúť, ale Martin sa postaví a z jeho úst začne vychádzať cudzí hlas. Tomáš sa ho pokúša presvedčiť, že to, čo vidia, je len halucinácia. No Martin sa na nich otočí s prázdnym pohľadom a začne sa nekontrolovateľne smiať. Jeho oči sú prázdne, ako by ho niečo ovládalo. Potom náhle zmizne v tme chodby. Zvyšok skupiny panikári. Hľadajú cestu von, ale všetky chodby sa zdajú nekonečné. Každý z nich počuje hlasy, volajú ich mená, šepkajú im tajomstva, ktoré ich nútia uveriť, že nemajú žiadnu šancu na útek. Cítia, ako sa ich dotýkajú neviditeľné ruky, ktoré ich ťahajú späť do temnoty. Nakoniec, keď už nemajú kam utiecť, Samuel nájde staré zrkadlo, v ktorom uvidí celú skupinu, ale sú tam aj ďalší. Ľudia, ktorých nikdy nestretli. A potom si to uvedomí, oni sú ďalšou skupinou, ktorá tu zomrie. V tom momente sa zrkadlo rozbije a všetci zmiznú v tme. Na druhý deň, keď policajti prichádzajú na miesto, nachádzajú len ich opustené kamery a staré písomné záznamy pacientov, ktoré však končia na tom istom mieste, kde sa zastavil ich osud.